Ahojte, milí moji omaľovankári. Takže dnes tu mám pre vás sľubované listovanie na Sirène du Monde od Diane Dufour. Je to trošku väčší formát ako tie predtým, tie medvedíkové a tie lištičky. A mňa tak, ako keď som si tie medvedíkové a tie lištičky, ja som spomínala, že ma tak zaujala aj táto omaľovanka, aj keď ja teda morské víly nejak extra rada nemalujem, ale táto je taká zaujímavá. Je zaujímavá, myslím si, že ma bude baviť, je taká hravá, taká cute. Takže asi môžeme ísť na to. Ja som spomínala vo videu, že mi pripomína ten štýl tej kresby a tých obrázkov Mariu Cullen. Myslím, že Marie Cullen mala také tie trpaslíkov, víly a morské panny. A teraz jej vyšli takí tí trolovia, alebo niečo také proste teraz vyšlo. Som pozerala na Amazone včera. Takže má aj novú omaľovanku Maria Cullen. No a toto je veľmi podobný štýl. Čo je na nej super, že je teda jednostranná, má výborný papier. Ako všetky tieto omaľovanky francúzske. Takže výborný papier, jednostrana, čiže môžete kľudne aj fixky použiť, čo je fajn, lebo je tam hodne takých akože aj detailných vecí. No a ten štýl Diane Dufour mne sa veľmi páči. Ten jej rukopis ma baví, takže som sa rozhodla, že teda by som to takto mohla. A tu napozerám, že tu mám nejakú zimnú vílu, to by som si mohla zobrať na budúci mesiac. Ešte. Je nejaká pri tučniakoch. No. Sranda. To som zaž teraz všimla. No. Takže aj tu na jaha taká s prieskym ako nejaká morská panna. Aj tu. Ty brďo. Čo obrázkov zimných? To by ma ani napadlo. Takže tak, no. Sú tam aj morské panny a morskí chlapci, alebo ako to nazvať, ja neviem. Hej, a sú také jednoduché tie obrázky, že myslím si, že to nebude nejaké náročné na čas, ale veľmi, veľmi naozaj pekné sú tie obrázky. Také zaujímavé. A je ich tam celkom dosť. Takže ak sa vám páči ten štýl, hej, Diane Dufour, tak táto je tiež taká celkom pekná, zaujímavá. A ak radi kreslíte samozrejme morské potvory a morské panny, tak. To sú také, že z rôznych krajín sú to tie morské panny, hej. Čiže taká, no je tak akože veľmi, veľmi zaujímavá knižka. Toto je perfektné. Pohodička, to je nejaká japonská alebo čínska morská panna. Hej. Toto bude nejaké Turecko, alebo čo? Snažím sa to identifikovať podľa krajín. Ale je to také, no, že ako keby podľa krajín. Toto vyzerá ako nejaké, možno Grécko. No, toto sú zase nejaké zimné. Na Atlantickom oceáne, či v tom ľadovom. No, naozaj je tam veľa, veľa obrázkov. Takže veľmi sa oplatí. A hovorím, ak sa vám páči ten jej štýl, tak si myslím, že je to fajn. To tiež budú nejaký... Bohvie. To bude Grécko. Toto bude Grécko. Sú nejaké raje. Delfíny. Nejaký koralový ostrov. Aha, toto bude niekde v Afrike. No. Dokonca aj liška, aha, sa tu vyskytla v obrázku.
Jediné čo, že zase lepená väzba, trošku sa bojím, že sa to bude trhať, keď sa s tým bude môcť manipulovať. Aha, to je nejaký drak vodný. No. No. Tak, toto je posledný. No a teda Sirène du Monde omalovanka, takže kľudne sa na ňu môžete pozrieť. Ja som ju kúpila na Amazone, ale možno, že ju budú mať aj niekde inde. Zatiaľ na tých e-shopoch našich omalovankárských som ju nevidela, ale na Amazone som ju kúpila ja, takže tam ju nájdete určite. OK, takže to by bola ďalšia prelistovaná omalovanka, no a ja sa budem tešiť pri nejakom ďalšom videjku. Majte sa pekne.